Na svete sa každé 3 sekundy u jedného človeka rozvinie demencia. V roku 2020 bolo na svete viac ako 55 miliónov ľudí s demenciou. Predpoklady hovoria, že toto číslo sa každých 20 rokov takmer zdvojnásobí a v roku 2030 dosiahne 78 miliónov a v roku 2050 až 139 miliónov ľudí. Ročné náklady spojené s demenciou dosahujú celosvetovo 1,3 biliónov dolárov, čo do roku 2030 by malo narásť až na 2,8 bilióna dolárov. A toto hovoria predpoklady a odhady Medzinárodnej organizácie pre Alzheimerovú chorobu v spolupráci s WHO. Počet prípadov demencie je na Slovensku odhadovaný na 60 000 a predpokladá sa, že do roku 2040 stúpne u nás počet ľudí trpiacich demenciou na 180 000. Mladí ľudia si ľahko povedia, že mňa sa to netýka.